Pinovan! Hop, hop! Wow! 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 Sorry, Zapina. Wow! Eh? Hop, hop! Ide to! Ide! Zapínaj, starý. Diváci, vy ste opäť začali netlieskať, tak to napravte. Jano Francisti. Pejo a Dolár. Pred nimi posledných 10 metrov a posledných 49 sekúnd. Neverím, že to Janko nedá. No prosím. Čest je pred cieľom, ale oni to určite dajú, lebo ešte 30 sekúnd majú. Ešte to nie je celkom. Áno, potlesk, Janko Francisti mladší. Janko, si prekvapený, že si v cieli. Ja som myslel, že až tam už si v cieli. Takže poslední súťažiaci Jan Francisti mladší, Pejo a Jano, ale ťa počúvajú. Diváci, nás málo dobrého veľa nebýva, tak ukážme podporu a Jankovi Francistimu.